Dobrý deň. V prvom rade by som chcel poďakovať Petrovi Siartovi za organizáciu tohto výborného stretnutia a chcel by som takisto podčiarknuť to, že krajiny východného partnerstva sú prioritou Európskej únie, krajiny východného partnerstva sú prioritou V4 a takisto aj Slovenskej republiky, a to už bolo aj mnohokrát povedané v minulosti, a to stretnutie iba potvrdzuje to, že naozaj táto agenda je vysoko na našom zozname, že je potrebné komunikovať priebežne a samozrejme rozvíjať a prehlbovať spoluprácu s našimi partnermi. Vieme, že máme pred sebou veľmi významný summit v novembri, ktorý bude v Bruseli tentokrát, čo je takisto signál toho zo strany Európskej únie, že sa bude venovať východným partnerom a že dá určitú víziu do budúcna pre týchto partnerov a ich rozvoj spolupráci s Európskou úniou. Dnešné stretnutie nám dalo významnú možnosť nielen sa stretnúť v rámci V4 a s partnermi z východného partnerstva, ale takisto tu máme aj predstaviteľa predsedníckej krajiny Rady Európskej únie a bol tu aj komisár Hahn pre susedskú politiku. Takže naozaj sme mali všetkých relevantných za stolom a mohli sme si vymeniť naše poznatky, naše postrehy, možno aj naše očakávania od toho, ako bude vyzerať summit. Vypočuli sme si očakávania takisto našich partnerov a dospeli sme k tej dohode, že je jednoducho potrebné na jednej strane na tej našej Európskej únie dať teda tú politickú víziu a tie konkrétne kroky, ktoré očakávame od jednotlivých krajín. A takisto sme boli uistení zo strany partnerov, že tí budú plniť tie reformy, ku ktorým sa zaviazali. Je tam 6 krajín, ktoré sú rôznym spôsobom postupujú v tom procese a nedá sa povedať, že by sme mohli ušiť, teda, že by sme mohli pristupovať ku všetkým rovnako, všetci by mohli rovnako napredovať takým istým spôsobom a takým istým tempom. Každá krajina si vyžaduje určitým spôsobom individuálny prístup, ale podstatné je, že pre každú krajinu by mala byť tá možnosť otvorená a každá krajina by mala vedieť získať rovnakú úroveň spolupráce s Európskou úniou a navzájom by sa mali motivovať. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem pekne.